Ahojte, vítajte pri sledovaní vysokofrekvenčného kanálu Fruty Sláva, zameraného na zdravie, osobnostný rozvoj a celistvosť ľudskej bytosti. Dnes tu sedím v obzvlášť výbornej nálade, pretože dnes tu mám pre vás špeciálneho hostia, vrcholového športovca, alebo teda bývalého vrcholového športovca, Richarda Zvolánka, ktorý Ahojte. Dlhé roky fungoval, športoval, trénoval ako frutarián. Ahoj, Rišo. Ahoj, Slava. V prvom rade sa ti chcem poďakovať, že si prijal moje pozvanie a bol si ochotný prísť, pozdieľať svoje vedomosti a skúsenosti a napomôcť mi tak k zvyšovaniu povedomia o zdraví. Ja ďakujem za zavolanie. Ako som spomenula, Richard podával, aj keď stále ešte podáva, ale už mne asi v takom rozsahu, výkony, povedala by som, na hranici ľudských možností. Prosím ťa, povedz mi sám, aké disciplíne si sa venoval a čo ťa k nej priviedlo? Venoval som sa už na konci, alebo také mojej hlavnej kariéry bežeckej, keď to môžeme tak nazvať, horským ultramaratónom. Špecializoval som sa na behy po kopcoch, v horách, od 100 km vyššie. Najdlhšie preteky som mal 145 km po horách, čo trvalo vtedy 16 hodín, 15 až 16 hodín. A potom som už prešiel aj na také, že v rámci zdokonalenia techniky som išiel na behy do vrchu, čo sa behalo napríklad v Tatrách na Slavkovský štít. Potom aj cestné behy niekedy. Dostal som sa k tomu kvôli tomu, že som chcel zisťovať moje hranice, možnosti mojho tela, mojej hlavy. A prešiel som postupne po službe v armáde na cestné behy, maratóny, potom triatlony železných mužov. Absolvoval som jedny preteky železného muža, čo je 3,8 km pláveš, 180 km bicykluješ a beháš maratón na konci 42,2 km. A stále mi to nebolo dosť, tak som si povedal, že chcem skúsiť ešte niečo tvrdšie. A vtedy to bolo, že keď sa prišla ku mne knižka, ako väčšina ľudí čítala tú knihu Born to Run z Narodený pre beh od jedného amerického spisovateľa, kde behali indiánske kmene, proste šialené vzdialenosti, tak ma to inšpirovalo k tomu, že toto je možno tá cesta. A keď som to skúsil, tak to bola láska na prvý pohľad a postupne môj tréning smeroval k tomu, aby som sa dostal na takú svetovú špičku. To si mi teraz už aj odpovedal na ďalšiu otázku, ktorú som mal pripravenú, ale to nevadí, ja do tej témy zabrdnem, tak či onak. A prednedávnom som totiž mala možnosť si vypočuť podcast s pánom Jánom Botiánim. A to je človek, ktorý sa zaoberá zlepšovaním schopností a optimalizáciou správania detí. Povedal tam zopár vecí, ktoré mi utkveli v pamäti, najmä keď som sa pripravila na rozhovor s tebou. Povedal totiž to, že ak dieťa nemá optimálne podmienky a nie je vedené k športu a k pohybu už v podstate od takéhoto útlho veku, ideálne, keď ešte mamka, keď je tehotná, chodí na dlhé prechádzky, je v pohybe a tak ďalej, že to dieťatko to potom vníma ako niečo úplne prirodzené. S tým, že povedal záver, že ak dieťa nie je takémuto prostrediu vystavené do obdobia 6 rokov, tak už nemá šancu sa stať profesionálnym športovcom v dospelosti. Čiže by som sa chcela opýtať, ako to bolo u teba? Bol si vedený k športu a pohybu už od útleho veku, alebo? Prakticky áno. Už to my sme ešte žili v tom starom režime, kde telesná výchova bola proste zabavná. Všetci sme to robili veľmi radi. Po škole neboli počítače, neboli telefóny, smartfóny, čiže sme išli sa hneď hrať vonku. My sme prakticky stále boli, buď sme hrali hokejbal, hokej, basketbal, čiže to bolo také prirodzené prostredie. Chlapčenské, dievčenské, aj s dievčatami, niektoré hrali s nami tie hry. Čiže to bolo prirodzené a plus rodiča. O môj otec bol bývalý futbalista, čiže neskôr futbalový rozhodca. Čiže mne to prišlo úplne prirodzené sa hýbať. A behať hlavne. No, beh je vlastne pochodzí druhá najprirodzenejšia, alebo druhý najprirodzenejší pohyb pre človeka. Čiže to je úplne v pohode. Je to ľahké, len treba vedieť ako. Hlavne treba behať pomaly na začiatku. Super, ale nebolo to nejaké vedomé vedenie tvojich rodičov, nie, teba ako športovca, tlačenie? Nie, ja som to našiel čisto iba kvôli tomu, že proste ma to ťahalo v neskorom veku. Ja som začal s pretíkaním v 25-ke, čiže to už
nebola až taká šanca, hej, áno, áno, už nebola až ako šanca sa, akože, ak by som robil nejaký šport olympijský, tak už sa nemám šancu dostať, samozrejme. Mm-hmm. Dobre, ako som povedala, na túto ďalšiu otázku si mi už odpovedal, ale predsa by som to spomenula ako taký vhľad pre divákov. A tento pán spomenul tiež to, keďže pracuje nielen s malými deťmi, ich rodičmi, ale aj s tínedžermi, ktorí sa venujú vrcholovému športu, nazvem to. A povedal, že odpozoroval takú zaujímavú vec, že veľa z týchto, a nie detí, ale mladých ľudí už, sa venuje tomu športu a má záujem podávať výkony, ani nie tak kvôli nejakému svojmu vnútornému presvedčeniu alebo vnútornej motivácii, ale skôr chcú niečo dokázať rodičom. Aj keď to nemajú častokrát vedome, ale čo ja napríklad vnímam v dnešnom svete, v západnej civilizácii, je to, že najmä u chlapcov chýba tzv. Iniciácia do sveta mužov. Áno. Áno? Čo si môžeme predstaviť napríklad tak, že by otec vzal toho mladého chalana pred nejakým širším okruhom rodinným a povedal, áno, toto je môj syn, on bude pokračovateľom nášho rodu a tak. Čiže niečo také chýba a potom najmä tí chlapci majú potrebu si to dokazovať cez šport. A myslíš, že bolo niečo také aj u teba, alebo si to mal čisté? Všeobecne to vieme si všimnúť u zvieratkách. U psov napríklad som mám druhého psa teraz a keď je ešte štenia, pes, čiže nie súčka, ale pes, tak on chce proste dokazovať svoju dominanciu, hej. A toto je úplne prirodzené aj u detí, u chlapcov. Že oni proste chcú si dokazovať dominanciu pred ostatnými. To je úplne prirodzený vývoj a toto, čo ty hovoríš, tak vlastne vnímam to tak, že aj presne v dnešnom svete je ten problém, že rodičia chodia do práce, robia celý deň, nemajú deti tú pozornosť, napríklad chlapci hľadajú tú pozornosť hlavne u otcov. A keď ten otec nemá čas na nich, tak potom si vyžadujú tú pozornosť tým, že chcú byť dobrý v športe napríklad. No. Hej, takže to bol aj môj prípad samozrejme, hej. Tam nie je o čom akože polemizovať, je to tak, hej. Ja som si preto vybral tie ťažké veci, aby som nejak upútal to prostredie okolo seba, lebo som nedostal tú pozornosť, keď som bol malý. Lebo otec bol stále proste niekde preč v práci. A samozrejme potom, keď som zistil, že som začal vyhrávať a že vtedy bude mať tú pozornosť, tak to nebola pozornosť. Vlastne prakticky ešte sa viac dyšancovali ľudia, ktorí tu nevyhrávali odo mňa, pretože oni ma brali ako úplne mimozemšťana, že jak to môžem ja dokazovať v takých rýchlych časoch a už som práve, že sa ešte viac izoloval nechcene od tých ľudí. Hej? Čiže to také bolo. A tak si to takto pekne zvedomil? Áno, ale až potom. Až oveľa neskôr. Keď si prestal? Oveľa neskôr, áno, oveľa neskôr. Výkonný. Ja som si proste, hľadal cestu, že musím už nejak to zmeniť svoj spôsob života a som hľadal cestu a som našťastie našiel. Keď si niečo manifestujeme, tak väčšinou to príde tá cesta k nám a je na nás, ako to uchopíme potom. Teraz by som už prešla k tematike svojho kanálu. Mm-hmm. Keďže my ľudia všeobecne neradi vychádzame zo svojej komfortnej zóny, čož zmena stravovania, najmä keď sa bavíme o vitariánstve, frutariánstve, určite je, tak neviem ako ty, ale ja osobne sa stretávam s tým, že ľudia veľmi radi si dávajú výhovorky. Jasne. Teraz nemôžem, lebo som tehotná, teraz nemôžem zmeniť stravu, čož je za mňa úplne priorita, čo treba urobiť, keď si tehotná. S toho dôkazom. Áno, ale viem argumentovať sebou svojimi skúsenosťami. Avšak častokrát stretávam športovcov, čož im vie argumentovať ja neviem, keďže tú skúsenosť nemám. Pokiaľ mám dobré informácie, tak ty si prešiel na vitariánsku, respektíve frutariánsku stravu už počas svojich vrcholových športových výkonov. A preto by som ťa chcela poprosiť, aby si porovnal možno, ako si sa cítil pred, po, ako sa upravili tvoje výkony, regenerácia, keď už vieš. Áno. Prakticky mi to zmenilo úplne život. Ja som vôbec neprešiel na frutariánstvo, alebo teda väčšinu dňa som jedol veľa ovocia a večer zeleninu, čiže ale som to nazval frutariánstvo, pretože to bolo 90% dňa som jedol ovocie. Áno, no prepáč, že ťa len na chvíľku stopnem. Frutariánstvo, ako to vnímam ja, je konzumácia plodov so semenami. Čiže za mňa aj uhorka, avokádo, paprika, všetko je to ovocie. Tak som hľadal nejaký spôsob, lebo som nejak začal stagnovať v tom športe. A chcel som sa niekde posúvať dopredu. A videl som proste, že to niekto dokázal a pre mňa to je dostatočný dôkaz na to, že sa to dá dokázať aj v mojom prípade. Ale som stagnoval a ja som si povedal, že akým spôsobom sa viem posunúť ďalej. Tak vedel som, že nechcem užívať zakázané látky, steroidy, úzovka alebo doping. Ale som hľadal, patral som po tom, že ako funguje doping. A zistil som, že doping funguje na základe toho, že urýchľuje regeneráciu svalov. Lebo človek vie iba toľko trénovať, koľko zregeneruje.
keď trénuješ viac, tvoje telo nezregeneruje, príde únava alebo zranenie, hej, telo si to vypýta, aby si prestala trénovať, hej, na chvíľku aspoň. No a vtedy som zistil, že som hľadal spôsob, že čo mi najviac berie energie, čo to telo môže tú energiu využiť na regeneráciu. Zistil som, že to bolo trávenie. A tak som si povedal, že tak čo mi zrýchli trávenie, hej? A vtedy som jedol meso, ja som prakticky sekol s mesom a som prešiel na fruktariánsku stravu v priebehu 2 mesiacov. Ale bolo to tak, že týždeň alebo tak som skúšal vegetariánstvo, to mi nesedelo, lebo veľa sírov som začal, to bola taká dogma, že proste proteíny, síry. Proteíny, ja som bol zahlienený, som zabudal, v kuse som proste mal hlieny, hovorím, toto nie je dobré, skúsil som vegánstvo. A vegánstvo to bolo fajn, ale stále som, nebolo to ono, proste bol som ťažký, bol som unavený z toho jedla, z tých strukovín a tak. A vtedy som sa dopočul o jednom Američanovi, ktorý je frutarián a behá takisto vzdialenosti, ktoré ja som musel behať, ešte tedy som nebol na tej úrovni. A no, skúsim to. No ale som si povedal, že dobre, nebudem veriť niekomu 9000 km ďaleko, že to on dáva, tak to neznamená, že to ešte bude fungovať mne. Však treba si robiť nejaké testy alebo nejaké overovania. A som si povedal, že budem si robiť kvartálne rozbory krvi na to. A vtedy som zistil, že wow, že vlastne mi všetko funguje ešte lepšie a lepšie, hej, proste zrazu. Ale musel som jesť toho viac vtedy, lebo predsa len, keď človek trénuje 3-krát denne, tak jeho výdaj je oveľa väčší a zároveň aj som zistil, že ja vlastne potrebujem piť vodu. Ja som proste mal dostatok minerálov a dostatok vody, tekutín, prirodzené najlepšie, aká môže byť. Zrazu proste pokožka bola vláčna, sa proste človek zmení, ale to som musel povedať tým športovcom, že aj po môjom vzore to skúšali ľudia, ale skúsili tak mesiac, dva, ale kým prejde celý ten systém naspäť na pôvodný, peristaltika sa uvoľní, tieto veci, tak to trvá, ja, po mojej skúsenosti, pol roka. A keď prestanú hlavne tie chute na tú varenú stravu, na tie síry, na to meso, lebo to, keď človek jedol 30 rokov, tak proste potom to ťažko je proste zmeniť hneď zo dňa na deň. Ak nemá príliš silnú motiváciu, a ja som mal, lebo chcel som vyhrávať. A zrazu proste som zistil, že mne až už po 2 mesiacoch mi proste regenerácia išla subjektívne o 30% lepšia. Čiže ja som proste dokázal o jeden tréning navyše trénovať za deň, čo bol obrovský posun pred. A to sa ukázalo rok, dva, tri, sa ukázalo vlastne na výsledkoch. Super, čiže ty si dôkazom toho nie len, že to je možné, ale práve, že to je pozitívna zmena. Áno, prospešná zmena. Ako si už načal. Ako sa určite aj zhodneme, tak táto cesta, frutariánstvo, vitariánstvo nie je pre každého. Chce to naozaj odhodlanie, pevnú vôľu, cieľ. Avšak pre tých ľudí, ktorí už sú naklonení takejto myšlienke, možno len hľadajú nejakú správnu cestu, spôsoby, aké by si im dal poručenia na začiatok? V prvom rade by som sa nebal toho. Tak, lebo to už je veľa dôkazov, ja mám na stránke tiež takisto krvné rozbory. Ja som to všetko zverejňoval, aby proste som tie dogmy rozbúral. Netreba sa toho bať, treba mať nejakého kouča alebo niekoho, kto vás k tomu bude viesť, kto vám povie, že aké je nerobiť chyby, lebo človek vie robiť pri každom stravovaní chyby a potom zbytočne robí zlú reklamu frutariánstvu a vitariánstvu. Tak reklamu jednak to dlhšie trvá. Ale dlhšie to trvá, no samozrejme, nemusia cítiť tak dobre. Hej. Môžu prísť aj také, že aj niektoré neduhy, ktoré sa vlastne vyčistia počas toho, to vlastne veľa ľudí sa vylieči z rôznych vecí. Ja konkrétne som si vyliečil artrózu, silnú artrózu v kolenách, čo som mal v jednom pravom silnú a v ľavom začínajúcu. V štýle, že vlastne na emeričku ja som mal úplne práve koleno ako špongy, úplne rozbitú, úplne chrupavku. A ja mám vlastne nové chrupavky. A mne lekári povedali, že to nie je možné. Ako kamarát môj ortopéd, že proste to nie je. Proste už nevedel, čo povedať, tak mi povedali, že ja som na... Oni mali nejak názov pre nás, že Gaussova krivka, a keď je vlastne na periféria Gaussovej krivky niekto, tak to vlastne, že to je, čo sa stáva, že to niektorí tak proste sú, hej, ale to, že to môžeme mať všetci takto, to je, oni nepovedia, samozrejme. To nie. Nebáť sa. Mať vedenie. Mať vedenie a tú disciplínu, že, lebo chute budú. Ja som mal chute pol roka. Potvrdzujem, ja aj dlhšie. Všetko niečo trvá, akože všetko, čo za niečo stojí, aj v tom športe, ja som nezačal vyhrávať hneď. Ani keď som prešiel na to vitariánstvo, ja som začal vyhrávať 3 roky na to. Hej, 3 roky mi trvalo, že som ešte sa musel zlepšiť technike, lebo ja som nemal trénera žiadneho, tu neboli ultramaratónski tréneri, lebo to bol nový šport u nás. Prakticky pokus omyl. Ja som mal nejakého trénera predtým a ja som si musel skladať sám tie tréningy. Čiže toto vlastne vám zoberie zbytočný času, keď nemáte kouča. Kouča treba mať proste pri týchto veciach. Na všetko. Nie na všetko úplne, ale tak treba byť trošku aj samostatný. Ja poznám ľudí, ktorí tvrdia, že majú kouča na každú oblasť svojho života.
na vzťahy, na biznis, na stravovanie, na všetko. A vraj im to veľmi pomáha. Toľko času ja by som strávil, ale akože... práve, že im to šetrí čas. Wow, super potom. A zefektívne. Sám osobne poznáš nejakých ľudí, ktorí sa vyliečili, či už postom alebo živou stravou, tak odporal si, že ty sám si sa vyliečil a poznáš aj nejakých iných ľudí s vážnejšími diagnózami? Samozrejme. Dokonca z jednoho autoimunitného ochorenia sa dostal jeden môj už teraz dobrý kamarát, je starší odo mňa oveľa. Má po 60-ke, vyzerá mlado stále. Je to tiež bývalý športovec a stále športuje, bežec. A on sa proste šťavami dostal úplne, že z toho úplne, že úplne totálne. A teraz radí v Žiline a okolí, radí ľuďom, ktorí sú proste na tom zle zdravotne. Podnikateľom, on tiež podnikateľ. A potom už keď zabrdnem trošku aj do tých pôstov, tak pôstami sa vyliečili ľudia z nádorov môjho blízkeho okolia. Ja som im pomáhal viesť v začiatkoch tých pôstov. Takže rakoviny takisto. Len tam treba dodať taký detail podstatný, že tam človek musí akože byť odhodlaný na to. Hej, lebo tam už pôst je také náročná vec, že radšej dá sa tomu vyhnúť, keď sa bude stravovať futariansky alebo vitariansky, dá sa tomu krásne vyhnúť a vie sa z toho vyliečiť takisto. Len disciplína. Jasné, ale keď už je to štádium také, že tam nie je čas na... Tak, treba proste rázne. Tak určite. Tam určite ano. Ten pôst, no. Ešte tak vnímam. Je o tebe známe, že sa venuješ pravidelným pôstom, teda keď je to ešte pravda? Áno, je to každý rok, áno. Čiže aké dlhé a ako často si robíš pôstky? S pôstami som začal hlavne kvôli tomu, že som si povedal, že ja mám takú genetiku po máme, tenké kosti, tenké šlachy, málo svaloviny, čiže to bolo ideálne na beh, preto mi to vyhovovalo, aj keď mám vyššiu postavu. Ale som si povedal, že s pôstami začnem, až keď budem mať nejaký neduch. Ja mal som pri jednom vyšetrení, mi zistili salmonelózu, ale skrytý stav, nejaký neaktívny, proste hovorila doktorka, že to som mohol mať ešte šias armády z džungle, že proste aj povedali z detstva, to proste nevieme. Ale samozrejme mi povedali, že no, som proste širiteľ salmonely, takže vlastne karanténa, blablabla. A som si povedal, no teraz je ten doba na to. Kvôli čomu hovorím, že som sa bál, alebo nešiel som na pôst predtým, lebo som sa bál, že veľa zhodím svaloviny, čo som si vlastne vybudoval tréningami. A dal som si tedy, myslím, že 5 alebo 7 dňový pôst a salmonela preč, samozrejme. Takže to ma nakoplo na to, že OK, začínam to robiť pravidelne. A vtedy som si začal robiť pravidelné pôsty raz ročne, na konci sezóny pretekárskej, niekedy medzi oktobrom a decembrom. Dal som prvé, boli 7-dňové, potom som dal niekoľko 10-dňových po sebe a potom som vyskúšal suchý post. Lebo pri suchom poste to je, že ani voda, ani nič, ani jedlo. Je to vlastne ešte rýchlejšia, 5-násobne rýchlejšia očista tela. A som zistil, že pri suchom poste, vtedy som dal 5-dňový, 7-dňový som chcel aj pôvodne, ale to bolo veľmi ťažké na mňa. Tak pri 5-dňovom som aj neschudol vôbec toľko, čo som schudol pri tých postoch na vode. Tak si hovorím, že skúsim na ďalší rok iba dať 3-dňový. To je viacej ekvivalent akoby 15-dňového na vode. A trojdňový som proste mi bolo také, že už to bolo také, že náročné, ale som to vydržal. Tak som si povedal, že trojdňové posty sú pre mňa ideálne. No a boli to vlastne trojdňový postok, doteraz to robím takto. Jeden rok som vynechal, priznám sa, a teraz minulý rok prvýkrát, v decembri, tuším to bolo, som prvýkrát dal post počas, ako sa má robiť, počas splnu. A bolo to oveľa jednoduchšie. Oveľa. Odporúčam počas splnu. Skúsim. Ja by som len doplnila možno svoju skúsenosť. Ja som skúšala počas 7-dňového pôstu tam dať nejaký 1-2 dní suchý, to tam zakomponovať, ale nebolo to pre mňa tak ešte. Mm-hmm. Ale tak tým, že ja som bola dosť často tehotná, kojila a tak, tak také dlhšie deti, pôsty som nemala nejak čas alebo priestor si robiť, skôr taký 1-3-dňový. Ono pri tých pôstoch sa aj vlastne dosť telo odkysluje a vlastne možno by to nebolo dobré, aby to bolo mlieku, to zakyslenie pre dieťa. Keď si kojila. Vieš čo, ja to ani tak necítim. Nie? Keď teraz počas kojenia skôr si robím, neviem, či poznáš šamprank šalámu. Nie. To je taká ajurvédska, to je jediné, čo mi pasuje z ajurvédy. Čo je to? Je taká očista čriev. Vtedy piješ slanú vodu, robíš takú sériu cvikov, až pokiaľ v podstate nejde z teba úplne čistá voda. A potom v ajurvede oni to zakončia nejakou rýžou varenou z ghee. Ja som si dala jablkovú šťavu, potom naštartuješ to trávenie jablkovou šťavou. Čiže za mňa to je taký rýchlejší, keď cítim naozaj, že potrebujem to telo vyčistiť.
A nechcem ísť do toho pôstu počas kojenia, tak skôr... A je to, potrebné, aj keď máš veľa vlákniny, keď máš to frutariánstvo? Lebo vlastne vláknina čistí čreva, vlastne taká metla čriev, tá vláknina. Áno, ale zároveň viem, že idem na návštevu, dám si tam krajec chleba, idem, idem k niekomu, zase si tam dám, idem cestoviny so zeleninou. Že aj keď to nie je často, ale cítim proste, idem po pol roku, po roku, že v tých črevách je niečo, čo potrebujem dostať von. Tam nemá byť, áno. Tak a toto mi príde taká veľmi rýchla, efektívna metóda. Je to dobrá metóda, no. Super. Určite budem zdieľať na tomto kanáli. Odpoveď na túto otázku asi poznáme, ale predsa len sa opýtam, bývaš chorý? Veľmi málo. Ja som vlastne jedine ochorel, keď som mal priateľku, ktorá bola chora. A ja som prakticky nevedel neochorieť od človeka, ktorého som spal, že bola chora 7 dní v kuse. A ja som si spal vedľa nej, som nevedel neochorieť. To sa mi jediné krát stalo, že som ochorel. Ináč som len tak nebol chorý. Len tak. Hej. Stále to bolo od niekoho, čo som fakt bol pri ňom 24/7. Dobre, ale aj keď si ochorel, tak aký bol priebeh? Napríklad, bolo v pohode úplne. Aj počas korony som mal koronu a bolo to úplne v pohode. Super, nie je to také, že sa položíš na 2 týždne do postele s horúčkami? Nie. Ako ľudia zvyknú mať. Nie, ale ja som mal taký stav aj oveľa ďalej predtým dokonca. Lebo ide o to, že u športovca to je dosť individuálne, špecifické, že človek možno keby sa stravoval takto a nešportoval na takej úrovni, že fakt to telo je v takom úplne že píku. Na takej úrovni, ako ja som pretekal, tak ty si prakticky stále na hrane noža toho, že či sa preťažíš alebo nepreťažíš. Iba tak dosiahneš proste maximálne rýchle napredovanie, hej. A tam vlastne som sa aj vyhýbal chorým ľuďom, pretože imunita bola narušená, hej. Ale keby som nemal tú stravu, tak by som bol chorý v kuse. Športovci sú bežne chorí. Ja som nebol, hej. Jedine fakt, ako som spomenul o tej priateľky. Už si to aj spomenul dnes, ale aj minule v súkromnom rozhovore medzi nami prišla reč na vedomé tvorenie si svojho života, teda manifestáciu. A mám otázku. Je niečo, čo si takýmto spôsobom vedome zhmotnil, pritiahol? Samozrejme, ľudí okolo seba, moju predchádzajúcu priateľku, už nie sme spolu, vedomosti, ktorým som sa chcel dostať, teraz momentálne je to jedna knižka, proste prichádzajú, keď to človek vidí, že ako to funguje, tak to proste prichádza k nemu. A ďalšia vec mi oveľa, ale to sa stalo, je pravda, že po pôste, suchom vtedy, že to vtedy som ešte nešiel tým vedomým spôsobom života, tak sa mi stalo to, že určite poznáš situácie, keď na niekoho myslíš intenzívne, tak ho niekde stretneš, lebo zavoláš. Alebo ti zavolá. Mne hneď zavolá ten človek do pol hodiny. No ja som to mal tak, že to bolo 2x, 3x, 10. Teraz to je, že 10 z 10. Aj proste to je, že ho stretnem niekde aj ja. Také veci. Ale to ešte sa stalo proste. Takže aj ten pôst nejak niečo odblokoval, nejaké bloky. Určite. Už len živá strava. No. Ja sa častokrát stretávam aj s tým, že ľudia musia prestať s živou stravou. Kvôli tomu, že sa im spustia také mentálne a emočné procesy, že nie sú schopní to sami zvládnuť. Wow. Čiže aj na to pozor pri tom prechode. Záleží, kde sa človek fakt nachádza, nielen fyzicky, ale aj mentálne. A, dobre, čiže to si už spomenul, si tam nejakú knihu, tak chcela som sa presne opýtať, akého obľúbeného mystika, učiteľa, autora knihu by si ľuďom odporučil, keď sa bavíme o tomto vedomom vytváraní si svojho života. Ja som sa prakticky dostal jednej hlavnej knihe, ktorá mi už som bol už na ceste, už mi boli dvere otvorené z mojej koučky, ale jedna kniha, ktorú som prečítal, mi odporúčala priateľka, tak bolo to od Oša. Už nepamätám, ktorá to bola, som to čítal pred rokom a pol. A tam mi vlastne dala povede, čo som hľadal. A všetko ostatné už sa to točí dookola o tom istom. Čiže už to len rozprávajú nejakými inými slovami, ale je to o tom istom. Čiže Ošo bol ten, čo vlastne mi pomohol. Hej, k tomu, ako vlastne mám vnímať seba, ako mám myslieť sebalásku, seba uznanie a tieto veci, ktoré... Väčšinou človek hľadá u svojich rodičov, keď nedostane, tak potom ich musí nájsť sebe, lebo tam z nás to všetko vychádza. Tak či onak ich nakoniec musí nájsť sebe. A skôr by som povedala, že o čo ťažšie to má akoby na začiatku toho života, tak tým skôr sa k tomu dostane. Určite. Ale ten, kto je v takom pohodlíčku, vie, že... Predstav si, že sa narodil do dobrej rodiny, všetci ťa majú rodi a tak ďalej, no nemáš dôvod sa nejakým spôsobom. David Goggins, ja ho stále spomínam, povedal, že everybody's fucked up, hej? Že to iba proste hrá v tom, že kto vie dať väčšiu masku na tvár a presne,
keď si v pohodlí, tak je to vlastne dosť zlé pre to dieťa, lebo potrebuje oveľa viac času, aby si to uvedomilo neskôr, že čo na čo musí pracovať. Nie len pre to dieťa, ale celkovo by som len taký vhľad možno dala k tejto téme, že keď máme nejaké problémy, alebo sa nám zdá na prvý pohľad, že sú to problémy, alebo proste nejaké výzvy a tak, tak ja to len vnímam ako ten život nám dáva priestor práve na nejaký rozvoj a rast. Mám teraz ešte také bonusové otázky, úplne už mám také funny. Väčšina ľudí, keď prejde na frutarianstvo, zistí, v akom stave tu je ovocie, zelenina, ktoré sa predáva, plus v našich končinách máme zimu niekoľko mesiacov, tak väčšina z takýchto ľudí potom zatúží presťahovať sa niekam. Máš nejakú svoju vysnívanú destináciu, kam by si ako človek, ktorý konzumuje väčšinu ovocie, chcel? Chcem určite ísť do tepla, áno. Nechcem byť na dôchodku tu, ale ten dôchodok môže prísť skôr, samozrejme. Lebo tu už proste je ťažké si nájsť tú kvalitnú stravu, hlavne v zime u nás. Tou globalizáciou sa to pokazilo dosť. Nie som rozhodnutý ešte. Myslel som si, že to bolo Tajsko. Žil som 3 mesiace v Tajsku, keď som tam ešte trénoval na preteky v zime. Ale mám tam veľa dobrých kamarátov. Páči sa mi aj tá kultúra, aj to, že ich to vierové vyznanie je také nenasilné. Čiže ľudia sú takí úplne, že dobrí od kosti. Aj od toho vlastne ich vierových vyznania. Oni sú budhisti? Budhisti, áno, áno, áno. A bol som aj v Malajzii v tom čase, na ostrove Langkawi, kde sú moslimovia. Ja som viac usmialých ľudí nevidel ešte zatiaľ. A to som si myslel, že sa, akože to, že to preháňanie, oni tak žijú na tom ostrove. Ale nemajú tam až toľko stresov, takže aj tým to je. Ale nenašiel som, rozmýšľal som celkom teraz aj nad lokalitami ako Madagaskar. Tajsko, Bali, ale Bali už také pre mňa príliš komerčné. Ja som mal chcieť mať kľud. Nie že od ľudí, lebo ľudí mám rád, ale som sa ich naučil mať rád. Ale nemám to ešte to nemám presne dané. Ešte som si nesadol k tomu, aby som si presne vybral. A hlavne ja tam musím ísť, aby som navnímal tú energiu tej krajiny. Čiže postupne. Postupne. Ale určite to bude teplá krajina. Určite. To pevne verím. Povieš mi svoj obľúbený raw recept, aby som mal možno inšpiráciu, čo natočiť do ďalších videoreceptov. Ja som nikdy nič raw nerobil. Ani máš ani čierny koláč, ani nie, nič také, špagety? Nie, fakt nie. My ženy, my to chceme dávať do recepta. Mango iba. Tak na budúce si ošupeme mango. Teraz mi donesol mango, dnes konkrétne kamarát z Bangkoku mi donesol. Hovorím, príde do Košíc, že dones mi mango. Lebo teraz je sezóna manga, takže jediný mango. Ako ovoce najľúbenejšie, ale ináč nemám recept žiaden. Akú radu by si dal svojmu 18-20 ročnému ja, keby si ho mal teraz možno stretnúť? Neboj sa víziev. Neboj sa začínať nové veci. Neboj sa spoznávať ľudí a hľadaj to dobre v tých ľuďoch. Tak ďakujem ti ešte raz veľmi pekne. Ja ďakujem. Ideme sa pustiť teraz za kulisy do melónu, ktorý som priniesol. Super, dobrú chuť. A dúfam, že sa ešte takto spolu uvidíme pri nejakom rozhovore v budúcnosti. Super, teším sa. Čaute. Čaute.